Prvým príspevkom športového bloku mala byť reportáž z play-off zápasu druhej basketbalovej ligy medzi domácou Levočou, ktorá skončila 8. po základnej časti, a jej víťazom Michalovcami. V sobotu predpoludním dostali domáci informáciu z Krajského basketbalového zväzu, že zápas sa neuskutoční, podľa našich informácií pravdepodobne pre zdravotné dôvody viacerých kľúčových hráčov hostí. Levoča tak prvý duel vyhrala bez boja kontumačne 20-0, a podľa predbežných informácií zo Slovenskej basketbalovej asociácie by priamo mala postúpiť do druhého kola. Záverečné súboje v bojoch o titul či postup majú vždy patričnú iskru a náboj, a o čo prišli diváci na basketbale, to si určite vynahradili vo večernom zápase prvej hádzanárskej ligy medzi tradičnými rivalmi Levočou a Martinom. Obidva týmy si po základnej časti vybojovali účasť v skupine A o postup do Extraligy. Pripomeňme len, že do Extraligy môže postúpiť iba jeden z tejto dvojice, nakoľko zvyšní dvaja súperi, tak Považská Bystrica ako i Pezinok, už v nej majú svoje Ačka. Obidva týmy svoje prvé zápasy v A skupine pred týždňom prehrali. Martin v Pezinku o 9 a Levoča v Považskej Bystrici o 8 gólov. Išlo teda o kľúčový vzájomný duel, ktorého výsledok určite zaváži pri záverečnom účtovaní. Hostia so sebou priniesli aj skupinu fanúšikov, s ktorými sa dobre poznajú aj levockí policajti zo súboja v základnej časti. Ani tentoraz sa to nezaobišlo bez problémov, ktoré začali už pri vstupe martinských ultras do priestorov športovej haly, naviac bez zaplatenia vstupného. A keď vytiahli počas prestávky transparent, bolo jasné, o akých priaznivcov športu ide. Ale poďme k duelu. Ten lepšie začali domáci, ktorí sa ujali vedenia zásluhu úspešnej sedmičky Semana. Od úvodných minút mali diváci možnosť vidieť rýchlu hádzanú v burácajúcej atmosfére, ktorú však narušila 8. minúta a červená karta pre domáceho Dunčka. Od tohto momentu sa hra začala kúsklovať a množili sa aj nedovolené zákroky na oboch stranách. Domácich strelecky ťahal najmä Kováč, keďže Semanov výkon bol poznačený jednak zranením a navyše bol takmer celý zápas bránený osobne. Až do 22. minúty Martin neustále doťahoval jednogólový náskok Levoče, no potom nastal obrad vo vývoji skóre. Hostí do vedenia 10-9 dostal ich najlepší hráč Biro, na ktorého domáci neskôr tiež vyťahli osobku. O necelú minútu už viedli o 2 góly a týmto rozdielom aj končil prvý polčas. Aj v druhom dejstve hostia pokračovali v nastolenom tempe a v 35. minúte odskočili domácim už na 4 góly. S gólmi však pribúdali aj fauly na oboch stranách. Paradoxne Levočania práve počas oslabenia medzi 18. až 20. minútou dvomi presnými zásahmi po sebe vykresali iskierku nádeje. No tá, čo skoro opäť pohasla. Nemohúcnosť domácich v ofenzíve dokumentovala aj zahodená sedmička Semana, ktorý vôbec netrafil bránu. A keď v zápäti premárnil podobnú šancu Hosa, zdalo sa, že o víťazovi je rozhodnuté. Avšak v 56. minúte to boli Tatarko a Hosa, ktorým sa 2 gólmi v krátkom slede podarilo vyrovnať na 23-23 a v hale zavládla eufória. Tu však hostia rýchlo zrušili, keď im po nepochopiteľných hrúbkach domáci doslova darovali 2 góly. Keďže do konca ostávalo už len pár sekúnd a okrem Paukša sa do streleckej listiny už nik zapísať nestihol, domáci Slovan Levoča tak podľahol Martinu 24-25. Pod výsledok sa podpísali svojim výkonom aj mladúčky arbitri Klimko s Klusom, ktorí viackrát museli konzultovať vzájomne odlišné verdikty, naviac nemali rovnaký meter pre obe strany. Červenou kartou potrestali domáceho Dunčka za stret, ktorý vyvolal hráč Martina, a Biro úmyselný faul na Hosu vo výskoku v závere duelu odmenili len 7-metrovým hodom. Červená karta, ktorú nakoniec predsa len dostal po skončení duelu za zahodenú loptu, už nič neriešila. Možno by sa mali kompetentní na hádzanárskom zväze zamyslieť nad tým, akých rozhodcov na ktoré zápasy delegujú. Naviac na tento mal prísť rozhodcami i delegát, no ten pravdepodobne neprišiel alebo sa jednoducho zabudol predstaviť. Dalo by sa čakať, že na vzájomný duel jediných možných kandidátov na postup prídu skúsení extraligoví rozhodcovia. Nuž, ale i taký je šport. Veľmi kvalitný zápas, ja si myslím, oboj strane. Veľmi ma teší, že mal som obavu, že to bude problém trošku, ale rozhodcovia ho veľmi dobre zvládli. Myslím si, že je super, veľmi kvalitný. Určite chcem vyzdvihnúť Láca Bira. Hral výborné, stredná spojka číslo 12. Myslím, v obrane tento zápas sme vyhrali dneska. A myslím si, že sme boli trošku herne disciplinovanejší ako domáci. V každom prípade nás výsledok mrzí. Bojovnosť odoprieť chlapcom nemôžem.
myslím, až miestami príliš veľa stájí s takým superom a v takom zápase musíme robiť čo najmenej chyb. Dneska sme sa ich dopustili viac ako super a to nás stálo výsledok. Myslím, aj dnešný výsledok je aj dôsledok vylúčenia Peťa Dunčka. Vlastne prvý polčas rozhodol a to boli naše dvojminútové tresty. Ja aj napriek tomu poďakujem chlapcom, lebo fakt nechali tú kus potu. Pre nich je to aj na druhej strane škola, že takéto dôležité zápasy a takto emotívne vyburcované sa musia hrať s chladnejšou hlavou. Čo sa týka podbudzovania divákov, ktorí prišli z Martina, nemám výhrad, ale spôsob, ako tu vošli, mám veľké výhrady a keď si myslí tréner Martina, že toto je tá správna cesta, viď Trnava, futbal a Slovan, tak sorry, tréner Martina. A ešte strelecká bilancia. Z domácich najviac 6 gólov zaznamenal Hosa, po 4 pridali Kováč a Seman, Vilman s Málikom dali po 3 a Tatarko 1. V drese hostí najviac 7 gólov zaznamenal Biro, Buvala pridal 6 a Zajíc 4. Levoča si tak výrazne skomplikovala vyhliadky na postup, ku ktorému je bližšie Martin. O týždeň cestujú slovanisti do Pezínka a o 2 privítajú doma Považskú Bystricu. Príďte ich povzbudiť. Ďakujeme vám za pozornosť. Ďalšiu premiéru Levockého týždenníka vám prinesieme opäť o týždeň v pondelok 29. apríla. Dovtedy dovidenia.